Čaute, vítam vás pri mojom druhom let's play na hru Hexit. V minulom diele sme si založili svet YouTube. Bol som ťažiť. Naťažil som 28 lolipsu, 42 redstone, nejaké zlato a železo, ktoré mám ešte tu. Som si dal urobiť uhlie, vypáliť drevom. A aby som si mohol dať piecť, vypáliť tak železo. Ideme pozabíjať zombíkov, aby sme mali nejaké to jedlo. Máme hlavu zombíka. To je zvláštne. To som aj nevidel, že to aj zo zombíkov padá. A teraz na mňa príliš veľa zombíkov ide. Mohol by ten creeper vybuchnúť. A nejak sa mi to laglo. Radšej pôjdem okolo. Tak. Tak, zabili sme ho. Ohnivák. Ja radšej idem, aby ma nezabil. On nie je bezpečný. A neviem, čo tam robí. Asi tam je hore spawner. Tak. Sa najem, nech sa mi dobije trošku život. A som tu vypieklo 9 železa. A ja som rozmýšľal, čo v tomto diele urobíme. Tak ja som sa rozhodol, že urobím presne neviem, jak sa to volá, ale takú zbraň, nie tento revolver, ale takúto, ktorá sa skladá z týchto vecí. Slime ball ja nemám. No nevadí, ja si aspoň tie ostatné veci urobím. Ani toto nemám, na to som nerozmýšľal. Nevadí, ale čas toho si urobíme. Možno. Nie, tak nevíde mi to. Tak nič. Už v ďalšom diele sa budem snažiť, aby nám to vyšlo. No tak nevadí. Trošku si kameňa naťažíme. Tak. Rozmýšľam, čo v ďalšom dieli urobím také, lebo neviem, že či zoženiem tie veci, či pôjdem vôbec do Netheru, do pekla, presnejšie. Lebo ešte ani kresadlo nemám. Pazúrik mám, či mal by som mať. No, pozrite sa, hus, vták. Tak nakoniec nemám. Dáme si tu kameň. Tak, aj tento cobblestone. Červený. A my sme aj v minulom dielu dostali takúto červenú knižočku, ktoré sú tiež nejaké podpisy, jak sa robí napríklad táto vec, že potrebujete toto a toto. Čiže takéto pomôcky.
jak sa robí takáto cedulka, drevo nejaké, potom napríklad z toho novej paličky a z toho nového zvyšku alebo kameňa vyjde stôl. Čiže keď toto urobíme, tak budeme mať jednu železnú rudu. To je dobré. Už máme, na čo som to tak zobral? 30? Som tam dal 24. Nie. Som tam dal 24, nejak sa mi to buklo. Či? No nevadí. A dáme si teraz zlato trochu. Lebo už máme po posledných o jedno uhlie a to vyjde na 8 rúd. Alebo 8 jedla, alebo na niečo. Proste na 8 vecí. Tak si to dám. A tu má železo, som si ho vôbec nevšimol. A to iba jedno. No to sa veľmi neoplatilo. Ja som sa chcel ísť tam pozrieť. A neviem, či teraz. Sa mi zdá, alebo vidím zlato. Tamto. To je zlato. Nejako je divnej polohe. A toto je veľmi dobré. To je ker a z toho akože vyrastá ďalší ker a tak. A z toho dostávate jedlo. Napríklad z toho sú to černice. Si vykopeme. Máme miesto. Vôbec nevšimol, že tu je. Aspoň budeme mať aj uhlie. Tak, ale aj redstone sme našli. Tak. To stačí, môžeme sa vrátiť. A tam sú nejaké dve ďalšie budky. Môžeme sa tam ísť pozrieť, ale len tak, na rýchlo, aby tam nič nebolo. Sa bojím, že tam ma niečo vybehne. Veľa kráv tu je. Aspoň budeme mať kožu na brnenie. No, veď máme zlato, ale ak som zlato použiť na nejaké iné veci, nie na brnenie, to sa rýchlo zničí a no, tak hej, zlato sa veľmi rýchlo zničí a železo dlhšie vydrží. Aha, preto sa mi len zničil. Tak už to neuberá tak, ako uberal. Nie, toto je prázdne. No, nejaké rozbité. A toto? Ten meč už je zničený. Toho treba dať asi nejak opraviť, asi sa dá. Dúfam, tam nič nie je. Nie je tam nič. Môžeme sa vrátiť. Ja už pomaličky začnem ukončovať tento diel. Lebo zatiaľ iba natáčam 15-minútové videá. Dlhšie ho pozabijame, ale zabijeme ju. A
Aha, že čo ma zabíja, to hlad. Srdiečko. Rýchlo domov idem. Je tu padne srdiečko, to je dobré. Tak, ja sa ísť musím nájsť. Neviem, či ma to celého zabije, lebo na jednej mape, keď som hral, no tak tam vám ostalo pol srdiečka. Keď ste boli hladní, tak vám to celý život skoro. Ale neviem, či na Hexite nezabije vás celkom. Aby ma to ešte nezabilo. A to by nebolo dobré. Si dám radšej upiecť. Rýchle. Peč a jedu. Nie, dobre, nezabije ma to. My máme uhlie. Ja som si nevšimol. No než nevšimol, som zabudol, že som teraz bol naťažiť. Tak si dáme ešte. Nie, len tak. 8 ďalších. Tak. My si vytvoríme už asi dokončíme celé brnenie z tohto. Topánky nemám, nie? Áno. A ešte tak na celé telo, no na hruď, alebo jak mám podať, neviem, jak sa vyrába presne. Aha. Čiže tak podávam. Mám len také zo kože, lebo len teraz začínam. Neviem, na čo je vlastne tá hlava skeletóna. Vôbec neviem, na čo sa dá použiť. Ale ja si radšej vytvorím tak celé z kože brnenie. Nebrní mi to veľa, to brní trošku, ale nevadí. Tak, pre tento diel by to bolo všetko. Dávajte lajky, komentujte, prípadne odber, ak sa vám môj video páčilo. Napíšte do komentov, čo mám zlepšiť. A tak čaute.